Máme za sebou ďalší ligový zápas, cenný bod z Podbrezovej. Aké to bolo stretnutie, Matúš? Myslím si, že výsledok dobrý, aj futbal pre divákov dobrý. Dnes sme možno neboli až tak dominantní na lopte, ale Podbrezová taktiež chce hrať futbal a hrali dobre, mali výborný pressing, ale myslím si, že aj prvý polčas sme mali veľa príležitostí z protiútokov, druhý polčas taktiež, takže myslím si, že remíza spravodlivá a sme radi za ten bod. Ten zápas bol taký ako počasie, veľmi ťažký, veľmi ťažké a premenlivé počasie, čiže ako sa hralo, ten trávnik to ale vydržal? Vydržal, trávnik bol výborne pripravený, v počasie bolo ako v apríli, bolo to šialené na začiatku, krupy obrovské, potom slnko, zase dáž, takže museli sme sa na to pripraviť dobre, ale myslím si, že futbal spĺňal parametre ligové, takže ako som povedal, dobrý zápas. Mužstvo začína mať svoju hernú tvár, začína mať stabilitu aj z pohľadu výsledku, aj z pohľadu výkonu, čiže toto je to potešenie, dokázali sme reagovať na ten obrat supera. Určite, tak začali sme dobre, dali sme gól zo štandardky, potom sme dva dostali možno po našich zbytočných chybách v defenzíve, ale potom mužstvo ukázalo opäť charakter, tak ako v Trnave aj dnes, išli sme do poslednej minúty a odmena prišla opäť v poslednej minútke, takže výsledky sú dobré. Hra dneska možno nebola taká úplne dobrá ako minulé zápasy, lebo neboli sme dominantní na lopte, ale dnes sme mali ťažkého súpara, takže je bod zaslúžený. Čo ešte k tomu gólu vyrovnávacom povieš? Zase taká situácia ako v Trnave, opäť kopnutý roh a dali si vlastný, takže sme šťastní. Už tam bolo, druhý polčas som mal štandardky, moc mi to nevychádzalo, ale veril som hlavne tú poslednú, sústredil som sa na ňu, koncentroval a som rád, že to tam padlo.